Nedáva vám spávať budúca tvár vášho domu? Skupina Svet striech pre vás pripravila nový nástroj. iDom, jedinečná platforma, ktorá vás prevedie svetom striech a inšpiruje vás k ďalším rozhodnutiam na ceste k vysnívanému domovu. Môžete vidieť nové riešenia vašej vysnívanej strechy od viacerých výrobcov, modelov až po farby. Naša platforma vám pomocou viac než 20 nových a jednoduchých funkcií prináša cestu k vášmu správnemu rozhodnutiu. Príďte k nám a vydajte sa na cestu inšpirácií, nových informácií a inovácií, kde vám my budeme stáť po boku ako váš sprievodca. Vo všetkých našich pobočkách vás čaká pripravený prezentačný kútik s vašou vysnívanou strechou. Filtrujte, vyhľadávajte, prehrávajte, prezerajte medzi 3000 fotkami, takmer 100 videami, viac než 100 modelmi a to všetko od našich zákazníkov z celého Slovenska. iDom je inšpiráciou budúcich rozhodnutí. A teraz už môžete kľudne spávať.